Hej, čo tu robíš? Ja idem do banky za Nikolajom. Do banky ísť nemôžeš. Na zásnubáku, hej? Má byť kameň a Kristovo oko. Však to sú čisté kolotoče. Srdce? Naozaj? Ani Larisa nenosí srdiečka a páčil sa jej. Tak si zober Larisu a nasťahuj si ju do domu. Si zatknutý. Ja som to vedel. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.